Takže čaute, vítajte pri mojom ďalšom videu, konečne z Rome 2 Total War. A je tu so mnou pán Grimmy. Pozdrav. No, tak, pán Grimmy je vlastne taká vec, čo som našiel v Kauflande. Je to Oreo fake, čiže Kaufland na nás myslel a vynašiel pre nás lacnejšie Oreo, ktoré nás tu bude sprevádzať. Nazvali to pán Grimmy, Grimmy, čo ani Grimmy myslím, že jo. A je to srandovné meno proste, pán Grimmy, či Grimmy. Tak nás to bude sprevádzať v mojom videu. Vy ste si iste všimli jednu vec, tí, čo ste pozerali na moje video. A tož, že, to neviem, prečo je takto. Ardan je švinia, a tu, aha, Pontus a Ardan. Tak. No, vy ste si určite všimli jednu vec. A to je to, že ja už tuto ovládam Arsamosatu. Či prd. Sorry. Mazaku. Tak, ovládam Mazaku. Alebo Samosatu? Samosatu. Áno, pardon. Áno, ovládam Samosatu. Tak, je to Samosata. Tak, ovládam Samosatu. A keď sa pozriete, počkajte, ešte bližšie za chvíľočku. Aha. Aha. Je naozaj dobre. Tak, keď sa pozriete do Armaviru, tak tu niečo uvidíte. Bitva o Arménia, ktorá tu nebola a nevidíte tu žiadnu nepriateľskú armádu. Why? Why? Because som už natáčal. Áno, ja už som natočil ďalší diel Rome 2 Total War, mám taký pocit, že 5-ku part. Ale part 5, poviem to tak, jak to bolo. Každý render, konkrétne z troch skúšajúcich renderov, mi každý render to nezrenderovalo a šlahlo mi to tam modrú smrť. Plus sa mi nejakou čírou náhodou tento render ešte, no potom tie všelijaké tie veci, ktoré som tam ešte porobil, vymazali a ja som nemal nič iné na výber, lebo samozrejme ja som si to uložil, ja si to vždy po natáčaní uložím a hovorím si, zrenderujem to. Tak som si to uložil. Hovorím, no zrenderujem to, ne? Ďalší diel. V ktorom sa nič také strašne nestalo, aj keď sme porazili Arméniu a Kapadokiu. Ale to neboli len tak moc bitky. Neprišli ste o veľa. Naozaj, teraz vám hovorím, neprišli ste o veľa. O nejaké tie veľké veci, ktoré by ste mohli lutovať, že aha, ja som o to prišiel, jak je to možné? To sa nemalo nikdy v živote stať. Nie. Neprišli ste o nejak veľké veci. Tož to vám hovorím ja. Ale samozrejme, že mne to je najviac ľúto. Podpora minus 2 aristokratov. Čo dávaš? Mhm.
Skôr tohto. Potrebujem si urobiť novú armádku, pretože pôjdem za chvíľku útočiť, ale toto budem musieť postaviť niečo normálne. Takže teba potom presuniem. A ty môžeš stať tiež len týchto. Mám taký pocit, že je iba Bitini a Pontus. Aj, sorry. Oh, bor. Iba tu mám no, iba tu mám dobré jednotky. Ach, jaj. Tak, no. V Sarmosate to by malo byť tiež. Ne? Ne. Áno, tu môžem zase toto. Dau. Na čem je dau? Ktorý stojí 20... Ty kokos, to je fakt 20 na jednotka. Náš tu už môžeme mať s jedným prestížom. Aspoň. Či aspoň tak sa to volá, myslím, že? A tu nemáme presto tu ani armádu. Galaci a Kapadoky. A... Mám, a nemáme, vážne? Amaseu, Ankira. Amasea. A čo pod... A Samosata. Dobre, tak to, tak nič, máme, dobre. Tak ja vám poviem teraz rekonštruovanie. Nejaké také. Takže porazili sme Kapadokiu, ktorá nemala veľkú armádu, čiže naozaj ste neprišli o veľkú armádu, skôr by ste sa o tom videjku a tak nudili. A ja som sa rozhodoval medzi dvoma vecami, a to je, že či s Pontusom pôjdem, že po na Mezopotámiu proti Médii, alebo zlikvidujeme Artropatenie. Rozhodol som sa pre Artropatenie. Dobre, keďže ROM 2 využíva Steam Workshop, tak som si tam dal všelijaký tý rozmanitosť a grafiku som si vyšiel na stredné, takže to bude mať lepšie. Tak. No, jak som povedal, využíva ROM 2 Workshop Steamový, takže som si tam teraz, konkrétne teraz, dal takú jednu vec, že jeden rok trvá 24 ťahov, čiže jeden mesiac trvá 2 ťahy. Čiže teraz ideme na... Teraz prejde len pol mesiaca. Ja neviem, asi to neovplyvňuje tak nič. Ako stávanie a tak, mám taký pocit, ale podľa mňa to ovplyvňuje len... Že... generáli, no že vraj to vplyvňuje, takže generáli dlhšie žijú a ja sa teraz odprávam, ak budete počuť toto šuštenie. Práve som zo svojho pána Grimmy. Tak dobre, zdechol mi jeden. Chudák, počkajte. Ináč ten pán Grimmy. Chutia goreo. To je výborné. Schvácení prirozeným úbytke? Kde som ty kokos? Kde som? Tu máme mor. Nespokojené obyvateľstvo máme v Galácii, sú znepokojení a nespokojení sú aj v Arménii. Príjmy potrebujem, ale toto potrebujem tiež. Áno, toto ináč vyzerá jak Will. Úplne mi to pripomína Villa. Z Creative Assembly, ak máte Craiga a Villa, tak to mi pripomína úplne Villa. Aspoň myslím, že to je ono. Ja čo? Jeden k autorite. Tak to mi je úplne jedno. A družina sa rozširuje.
Ó, konečne. Nič. Všetkým stúpa. Takže to je len dobré. A vidíte, sú to jediný štát. Ale jedna frakcia, ktorá je na mňa ako tak nasraná. A ja len dúfam, že sa nebude nejak rozširovať. Skôr než tam vtrhnem. S kým ešte neobchodujem? So všetkými. Mám no nových spojencov. Neviem, či som ich mal vtedy. Už, asi nie. Armádny spojenec s Seleukovci, takže budeme mať podporu túto, čo nám veľmi pomôže. Keď budeme expandovať napríklad túto dole, tak oni nám pomôžu snáď. A tak vlastne, nemáme ich úplne najviac, ale ani najmenej. Ja by som si ale z... Ja s Makedoncami mám ešte tiež... Áno, s Egyptom. Ale Egypt mám asi rád, prečo? Kvôli minulé zmluvy, jednaní záškodníku, vojenské kroky po válce. A tak, najviac mám majú radi za kultúrnu afinitu. Hej. Alexandrie. Egypt. Takže majú predsa len 4. Som sa zlako, že ne. Tušpa. Ja sa pozriem. No, čo je? Tak. Takže, Seleukovci sú svine, ktoré všetko majú. A oni majú len dve. Majú len dve, takže môžu mať podľa mňa len 3 armády. Tu vidíte naozaj priateľov mám, ale Sardy. To kebyže zničím, tak to je úplne best for all. Oh, my god. Bitinia a Pontus úplne krásavci, ale Arménia, Galácia, Kapadokia. Samozrejme, že sú tam bohaté, ale sú úplne nasratí, ale sú bohatí. A všetko sa mŕte rozvíja, tak čo chcete vy, imbecili? Tušpa. Áno, môžem. A čo mi to dá? Oedon. Odeon. Chcem Odeon. I need Odeon. A potrebujem potom jedlo. Arménia. Prečo ste nešťastní? Kvôli kultúrnym rozdielom. Dobre. Sa spraví. Dane, otroci a nestabilita v provincii. 14, 4, 2 a 6 to je 48. 18. A 8. 26, ne? To nie je 48. Čo mám šibe? Ja takže každým oným. To je jedno. Nebudem sa do toho nejak starať. A Galácia a Kapadokia sú strašne nasratí. Ja vám dám. A tu bude... Čo to bude? Jedlo? Alebo zhromaždisko? Skôr sem dám jedlo. Toto potrebujem viac. Dobre, vy ste sa spravili. To tak poviem. Dorobili aj to všetko, vyznie takisto. Vy už ste sa zotavili. Tak. Raz, dva, tri, štyri, päť armád. Tuto mor ma zasiahol. Puzeranský mor. Umierajú. Chudáci moji. A ten mor bude ťahnuť stále. Koľko trvá taký mor pre Boha? Mor, nechcem ťa. Kriste, pane. Na budúci ťah asi začnem trošku tú armádu zväčšovať. Čo ja viem, ale dám týchto k nemu. Budeš taká podporná. Choď podporovať. Vás bude len 14, ale to nevadí a vás bude 4. Vy budete 4. Keby dačo, aby ste sa mali ak brániť. Aspoň nejak tak. Dobre. S touto armádou nebudem nič robiť, takže prejdem už sem. A toto zniesiem na podporu, kebyže náhodou sa nejak snažia zautočiť, tak aby som mal nejakú tú podporu ešte bližšie. Hovor, tak nie. Aj tak nemôžem nikoho takého poriadného. A tak to tu potrebujem potom v tužpe. A tam to strašne dlho trvá, neviem prečo.
Budú síce dobrý, ale... A to len 4 jedlá, fú, ja som sa zlako, že 10. Ty kokos, ja už je 10, už som úplne na, zo straty, že 10 až. Tak, no a jak som povedal ináč. Strašne dobre to chutí to... Ten pán Grimmy. A ináč na tom ore má znak slnca, ktoré by mi neže pripomínalo znak makedonského znaku, ale tak nejak na tých 0%, no ale je to také slnce krásne a je to celé čierne, tak si hovorím, že to je makedonské oreo, aj keď ten znak s tým nesúvisí. A s tým mliekom je to fakt výborné. Ja zaspravím sa, keby mám nejak vadilo, že tu mám so sebou takéto fejkové Oreo. Tu robím reklamu Kauflandu. Keby mi za to aj niečo dali, ešte si zdechyňajú. Sa zotavte. Idioti. A chápem, čo je toto. Áno, prirodzeným úbytkom furt umieraš. Hej. No to je dobré. To sa fakt teším. Tak, ale ty nemôžeš ísť úplne... No, ty môžeš len sem, akože dobré. Ty, moja armáda najlepšia. Stále si v more. Už nemáš mor! Thank you, God. I love you. Trošku potrebujem, aby sa zvyšil oný. Tak, nepôjdem až tam, ale pôjdem sem. Tak, vidíte, on sa to nezmenilo na 11. Už mi veľmi vyhovuje. Tu máme otroci. Fú, Mac... Číta, padne otrokom, ty kokos. To by som nechcel. Ja byť na ich mieste, tak tam hneď pošlem armádu, lebo stratiť mesto otrokmi. Ktoré ináč potom bude ohrozovať mňa. What? On bude ohrozovať mňa? Ne. Ináč na niečo som prišiel, dámy a pani. Až teraz. Ja sa vám za to ospravedlňujem. Ten generál už nejde spraviť, že? Rozpustím to. Lebo tak, pozrite sa na toto. Na čo mi tam budú, ako prakovníci, chápem, ale... No, no, no. Noob. To je všetko tušpa. Not. This is not good. I must go here. And... jízdni harcovníci. Oh yeah. To mám raz, to je dobré. Helenská vesnička na drevo. 200 primum a 10 primum. Dobre, a toto čo? 200 primum, 3 rastu za kolo, 40 dreva. A nič mi to nedáva, nič mi to neotvára. Koľko stojíš? 1500 a ty? 1900, ale tým... Jízdni harcovníc a to je len oni. To nechcem. Ja potrebujem niečo iné. Teba si zadarmo. Aspoň. Tak, ťa dobre naverbujem. A... Jejda, už nemôžem, one. Ja by som dal ináč niečo na obliehanie. Neviem ako tu, ale tu už mám taký pocit, že už sa robí všetko. Tak niečo na obliehanie. Čo mi dáš? Dáš mi jedlo? No dáš mi jedlo, ale dáš mi znečistenie. A to ja nechcem, to ja nemôžem mať teraz, ani náhodou.
Ináč mám práve 6 armád, som dosiahol, čože je UPIA. A keďže teraz nebudem nejak moc bojovať, tak rozpustím moje armádky. Tak, to stačí. Ne, dám ti trúb nový, máš smolu. Aj tak teraz nikam nepôjdeš, až potom niekedy možno v živote. A nehrozí mi odtiaľ nejaká veľká potenciálna hrozba zatiaľ, takže toto mi bodne viac. What the hell? Prečo som to robil v Sarmosate a debil? Čiže existuje toto. Lebo by ma totálne že zrútilo. Tak a tak. A hotová, ideme si spraviť normálnu armádu. A je také slabé. Hovno. Ako je napríklad tento tušský. Alebo tuto proste títo, čo tu neviem čo, z tým sedmičko, tady není armáda. Konec ťahu. Najprv atačí. A blížia. A mliekuješ. A potom zješ. To je výborné. No. Dobre. Ale ja dúfam ináč, že vám vážne nevadí. Teda, mne by to vadilo. Mne to aj vadí. Aj na vašom, aj na mojom mieste. Mne to vadí dokonca viac než vám. Že ten diel sa zrušil. A najviac ma nasere, keď sa zruší tento diel. Keď mi nepôjde... Oné, tak natočím iné video, kde sa vám budem ospravedlňovať. Ale ak to vyjde, tak budem úplne šťastný, že Róm vyšiel. Výborné, Sparta, Egypt. Veľký požár. Kde? Samosate. Vy ste debili! Prečo, kurňa, nedávate pozor! Vy... imbecili. Chudinskú štvrť to ničí. Povzbudený Bitinsky a Pontus, no lebo tam určite v Bitiny a v Pontuse. To tak strašne musí byť, toto ináč. Toto je blbosť. Ja si skôr berem toto, lebo to mi dáva rast. Ten potrebujem. Nezostali mi zase peniaze. Ani sa nedivím. Tie mi nezostavia nikdy. Ty až kam sa môžeš plnúť? Aha, sem. Vlastne až. Ty nemáš mor? Už som sa zlákol, že nejaký mor. Aha, tuto to zostávam, ne? No, ukáž sa, aký si. 12. Tak. A ty už môžeš ísť z tušpy sem podporovať. Sometime. Like me, oh. Na. Ináč, toto je Pontské impérium, ktoré sa ženie ničiť nepriateľské impérium. Ja viem, že tie armády nie sú veľké, že to je stráta času, ale toto moje Marlukový likoj is good. Ináč, teraz mi tak prenikol tak jeden názov do pre armádu, tu je len 7 a tu sú slabí, tu je tiež 7. Ja by som chcel tam, kde je viac. A tu je 8. Si vás spravíme dobrú armádu. No. A ja som ich chcel nazvať. Čakaj, tuto je to. A bude to, že...
Marlux, ne, ale Marlux. Tak, ne, počkajte, takto Marlux. Dynasty. Ešte tam dáme jeden set. Marlux one's first dynasty. Teraz môžete vidieť Marlukovú prvú dynastiu. Oh, toto sa mi páčilo. To je pekný emblém. Tak. Ako to Marlux, ako Marlukové, alebo Marluk. Prečo tam som dal to C? Tá štyrka to je ináč moje meno, takže tak to zostane. Tak sa mi to páči najviac, pretože to CKS, to znamená taká výnimočnosť, ja som rád výnimočný, preto ináč Marluk je odvodené, to vám nepoviem, alebo poviem. Marluk som si práve dal preto, pretože to je odvodené z môjho mena vlastného, z mena a priezviska Marluk, bez toho co. Ja som tak rád o niečo odlišnejší, tak práve preto som si dal Marluk. Potom som našiel, že Marluk existuje veľmi veľa vecí. Ďalších, to ma úplne nasralo, že opakujú po mne hnusoby, ale neopakujem s tým poníkom, čiže je to moje vlastné. A potom, prečo som si teraz sem dal, že Marlu CKS? Som teraz povedal, ja som rád výnimočný, a keď som rád výnimočný, tak Marlu CKS je také podľa mňa Marlux. Nič, ale M4RLUCKS alebo Marluck, toto je. A dynastie, no, akože moja prvá dynastia. To vedem. No ale konečne, vyšte nám, to som toho mlieka toľko vychlastal už. Juj. Wow. No. A. To je výborné. Ja stojí to draho. Som kúpil také megabalenie, že sa rozdeluje na také sačky a v každom sačku je inak 5 tých uných. Je to výborné. Ja vám to doporučujem. Môžete hovoriť, že ha, ja nemám Oreo, ja mám pána Grimio. A ten je lepší. A čo som tak chcel povedať, je to, no, lebo ja za toto toším, s Rómkou, pretože, konečne. Teraz, to mi teraz nevadí. Ooo, prírostak obyvateľstva. Vidíte, takto sa to robí. Treba sa o ňu starať a práve zase je to, že? V sinope. A ten je kde? Ten je tu? Ne, ten je tu. Ty kokože, koniem som ani nevedel. To je moje druhé mesto, mám taký pocit. Či ja som ich mal 3? Ja ani neviem. A postavíme tu, keďže oni sú ináč mŕte šťastní, tak im dám, tak nám dám jedlo. Tak. A trošku si tu armádu svoju. Týchto som tak mal nazvať, ja debil. Oh, sometime, I can hear me, yeah. Dobre.
To je tak trošku debilné. Nebudem ich mať veľa, čo ja viem, do tých 13. Ty nedojdeš až tam, ty dojdeš, no tak sem ťa dám. No, to mi vyhovuje. Tak. Ináč toto zase stane, keď naserete veľkého Marluka. Poď sem, nech sa sem zmestí. Alebo ne, keď veľký Marluk chce dobíjať. Toto je strašne pekný screenshot, to si tam dám, počkajte. Tak, to dám sem. Ne, ešte nem. Tak. Počkajte, ešte takto. Si to rád vyscreenshotujem. A dám to na Facebook. Tak, a... Tak. Oh, no. Počkajte. Tak. Urobil som omylom viac snímok, nevadí. Zistil som, že F12 si prehadzujem aj FPS do viacerých strán. A to ja nechcem. Ja som urobil viac snímkov, nevadí. Tuto chudierka armáda asi umiera. Mám taký pocit, že žije, má slem hlap do mora. Ja som ešte do nejakých tých pár vecí ešte nechápal, že what? Mne sa tam nedá, ne? Ne! Á, idiot. A ti som išiel. Ja som musíš pchať dopredu, čo? Tak to takto. A to sa mi páčilo, to bolo pekné, no. Čo teraz? Teraz koniec ťahu. No, bože. Á. Sa tak teším, keď to dobijem s týmito 5 armádami. Vstúpim tam s 5 armádami, keby dačo, keby tam boli nejaké... Lebo že vraj majú byť 3 armády. Tak ja som v tom, že tam budú 3 great armády. Čo viem po 20-kách, ja tam nabehnem s takými 5 armádkami. Celovkovci proti Baktrii, ja chápem, že Baktria je tu. But... Ja keď budem mať toto, tak ja už trošku budem tam. Ja sa ti ospravedlňujem, môj friend. Ja už som zase s vojnou na otroctvo. No super. Ne. Vieš, ktorý je zlomyslný duch? Taký, že starosť o svojich obyvateľov. Do budúcna. Tam sa o nich postará partia. Partia. To je dobrá partia. A je partia. Parta, partná je partia. Sa oni postará, čo sa Levkovci s nimi dobre vojnujú, keď oni sú tam ďaleko. Ty ma neser. What? Oh, Krím sa. Krím sa nám tu postaralo potenciálnu našu hrozbu. Congratulations. Tak, no, čo som to chcel? A konečne sa dostávam k tomu, no. Takže. Čo sa týka videí na YouTube. Ak toto samozrejme sa mi podarí zrenderovať a vyjde to. Tak, ešte musím tuto z niečoho. Bo nemôžem len tak. Tak, čo sa týka toho. Tak, oh my goodness, you know this. This is not good. This is not good. Sam sa to zase týto oni, pán Charti. This is not good, pretože za chvíľu mi tam nabehne nejaké krásne vojsko a začne ma srať. Oni sú rozsúrení a ja nechcem, aby boli rozsúrení. A čo ja s nimi mám spraviť pre Boha? Ten raz sa tam vážne znížil. A sú menej nasratí než Armenci. Že, jak môžu byť Doriti Armenci nasratí? Toto vôbec nechápem. Armenci, jak môžete byť nasratí? Pre Boha, to minus 8, to je pre vás také nasraté. You are kidding me. No, prečo mi toto robíte? Tušpa. No, i svinia.
povedané kultúrne, tak ty keď sa ešte ani nevieš pohnúť, tak ťa tam nechám, čo serem na teba. Nemám armádu. Tak. Toto je moja konečná armáda, ktorá keď už tak pôjde trošku sem. Kebyže mi sa mi tu chcú niečo, sa mi tu chcú srať. Ja viem, že to je naozaj strašné. A ja si to nemôžem. Tak. Teraz pôjdem na to. Je to tu. Až mi z toho treba srať. What? This is all? This is a great army? What? What? To je zo mňa robíte srandu? Robíte zo mňa srandu, vy idioti. No, už som sa zlakol. Fúha. To bude žužo. Sa teším. Dobre. Ja som nie tu. Ja musím ísť na záchod. Tak, som späť. Ja neviem ani čím to je. Ale ja sa pri ROM 2 tak pozitívne vždy naladím. Ja konkrétne teraz, ináč toto mi neurobi nič. 5, 10, 20, ty kokos. 14. 18. 18 a 7. 25. 25 a 32. It's not really good. A ja sa trošku posuniem predsa len. Musím. Tu teda čo? Sa ešte robia, dobre. Sa ešte vyrábajú. Ježiš, ja konečne sa k tomu dostanem pre Boha, však ja sa k tomu neviem dostať k jednej veci, lebo ja som tak dobre, teraz tak dobre, pozitívnejšie naladený. Čo sa týka videí na YouTube, teraz mi to pokazilo to ROM 2, mi to pokazilo celý ten to postupku, čo som s vami chcel, že budú viac videí, viac videí, viac videí a zrazu pokazený render ROM 2, tým pádom som nemohol natáčať nič iné, lebo som sa stval s hentým a nemal som tým pádom miesto a dneska som sa k tomu dostal, takže dneska to natočím. Ak to vyjde, ak sa mi to podarí, budem najšťastnejší človek, tak hneď na ďalší deň na to asi Call of Duty a potom OMSI zase a potom si niečo vymyslím, nejakú pohodovičku zase OMSI nová mapa, dolní kovnice Call of Duty zo skore takým istým ako toľko isto kilo koľko dedov, takže priemer 1,0. Mor! Nákaza 2 kola, antičoja. Chudáci. Veďže mi to sem prídete dať? Media Magna? Ja, to sú oni. S tým ja nič nespravím. Tak, ja potrebujem ísť sem. Ale neviem konkrétne, že kam, pretože pôjdem sem, aby kebyže dáčo nebolo moc neskoro. Tú armádu teraz nepotrebujem. Nejak extrémne. Tak, go! Ha, chudáci umierajú. Všetci. Ale no iste, ty vieš, áno. S tým zautočím. To je jedna podpora. To je druhá podpora.
And this is attack. Iba jedni mi prídu na pomoc. A prečo iba jedni mi prídu akože na pomoc? Akože dobré. Ináč tu vidíte, čo majú. Really? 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 Podľa tohto mám krásnu presilu. Krystál je tu iný problém. No potrebujem, aby ste sa tak trošku... posunuli. Čo najbližšie. Stále nič. Dobre. Títo sa postarajú o týchto. A týchto. A o týchto sa postará aj toto. Ja potrebujem vedieť, koľko majú. Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri. Päť, šesť. Fú, majú veľa streleckých jednotiek. To nie je nikdy dobré. No. Konečne uvidíte bitku. Jo, ja debila som mohol, prečo som si ja nedal nejakých tých oných ešte tých nájomných trúbcov, to som mohol. Zaplatil by som síce za nich, ale ešte som ináč aj nič, to nevadí. Dobre, dobre. Zničím, armádia. Padnú. Ja to je posádkové vojsko, to je jedno. Ináč... keď čo ja viem padnú dve, tak tie ďalšie dve sa podľa mňa stiahnu. Marlukovi Likoj a obľúbenci zakladateľ. Moja obľúbená armáda Marlukovi Likoj. Tak, no. A dúfam, že mi toto vidia. Aby som mohol natočiť ďalej, ak nie, tak vydám proste buď kolovku, alebo niekto, kde sa ospravedlním a tak. Ale malo by to ísť všetko, dúfam. Nesledujem si čas, takže sa ospravedlňujem, ak to bude... kam vás sem? To nemusíte. Jo, aj s týmto, ale... A môžete vidieť teraz, jak som si to krásne zvýšil, tú grafiku, že to vyzerá fakt super, o nič. Tak, čo ja viem, týchto sem, a vy ste taký jediný, tak vy sem, tak roztiahnite. Generál, takto. A spustiť bitku. A rýchlo sem. Viem práve preto, čo najrýchlejšie sa približujem. Nechcem, aby sa spojili. A to sa asi nestane, že? What the hell? Som nikoho nevybral? Ne, ja trúba. C a R. Generál sem. Poďte sem. Tu ste, dobre. Tak poďte sem.
Trošku si pobežte. Ako to je? Oh no, fuck. Sem. Tak, postupne sa musím... Inzertniť to môžeme na chvíľu. Vidíte, Ponské impérium proti armáde nepriateľskej. Oh my goodness, this is not good. Tak, and... vy až tam sa trepete, že? Tak to ne, to potom. Vy a... Vy. Sem. Vidíte, alebo čo? Pome. Tak, to bude. Ty koňosko. Tak, rozhodujem sa zaútočiť. Neviem, sa spojili. Oh man, fuck this. Čo ja viem, sem. Vystrieľajte sem. Ticho sem. Ticho sem. Ticho sem. Ja vám to trvá. A vy sem takto nové tam napochodujte. Tak, charge do nich! Charge! A vy čo je po mne? Utekajte všetci. Neserte sa. Poďme, čaržnite to. Sem. Vy sem. Počkajte, jeden. Tak. Druhý. Chcú ma čaržnúť zo zadu. Nepodarí sa im to. Poďme do nich. Sem. Vy sem. Vypálte sem. Ty kokos. Ty kokos. O môj bože. It's good. It's good, it's good, it's good. Oho, ty to neutočia. Ne, ne, ne. Všetci sem. Vy sa trochu to nevadí. Nepřátelský velitel mrtev. Výborný. Oh, ty čo robíš, čo robíš, čo robíš? Prelomil sa, prelomil sa, prelomil sa. Výborne. Tak, insert. Na nich! Bojujte, ponskí bojovníci. Pokračujte, pobite ich všetkých. Kde sú ostatní? Ježe, ešte tu. Oni kráčajú, idioti. Utekajte. Dobehli ste ich. Vy sa tam neserte po mene, čo najviac ich zabite. Vy. Sem. Vy. Sem. Pardon, bola tu mama. Aj, oni sa mi snažia. Znižiť. Všetko možné, ale im sa to nepodarí, oni už padnú. Už padli. Už teraz sú mŕtvi všetci. Dobre, nebudem to predlžovať. O, to by ešte tak chýbalo. Tak, trvalo to 5 minút.
No nevravel som. Konečne nejaká bitka. A nie len sklidíš, co si zasel. A nie len taká bitka, ale naozaj bitka. Ja som vedel, že oni proste nemajú na to... Ja som najprv tak chcel trošku taktiku, ale keď som videl, že to boli proste iba trtoši, ktorí tam došli a že ideme do boja, tak som netužil, že to nemajú šancu. To, že sme mali nejakú tú výhodu počtovú, to je jedno, oni nemali šancu, aj keby že majú tú istú, ten istý počet, pretože naozaj to sa nedá. Najviac mi ich zabilo týchto trtošov. Aj títo dospadli. Dobre, no. Našťastie sa mi jak sa to povie, vyplatilo to, že si ich mám obísť. No, tak trošku obklúčiť, aby museli sa sformovať do dvoch častí, ale ja som nečakal, že začnú ustupovať, že sa dajú do gule a len proste ich charge-nem a padnú. Ja som čakal, že nejak budú proste bojovať a nič. Dobre, to je dobre pre nás. Toto video zakončím, keď zničím túto, dúfam, že toto má, tieto artropatené majú len tieto dve, ak áno, tak po zabití artropatené ukončím video. Čož si myslím, že nie je tak zle. Áno, vidíte, tu žalostne bojujú. A ešte ti na to poviem, že padaj do prdele. Jak ustupujú idioti. A vieš, na to ja poviem, že kde je tá moja mega armáda? Sem poď. Sabotáž. Môže mi otráviť tu dne. A to ja nechcem. Ja chcem... Chcem zničiť tých bastardov. Ktorí nemajú už ani armádu. To sa mi podľa mňa zíde. Pozrite na to. Noob. A aj ten tretí noob, čo tam je, ten ma nezaujíma ani. Ty tam dojdeš, jo. Haló. Ne, prosím, toto ne. Toto sa mi stalo aj v tom minulom videu, prosím len nie. Prosím len nie toto. Požiaľte, prosím nie. Dobre, už som sa zľakol. Tak, my si počkáme. Ešte jeden ťah. Ja dúfam, že mám ešte miesto na disku. Ja len to dúfam, že mám ešte miesto na disku. Iba ak nie, tak som dobre predali. Poď bližšie, ne? Ja vlastne však na čo nemusím čakať, čak rovno bitka. Až sem, poď. Tak, čo najbližšie? Ty? To hneď prestávam. Dobre. A attack. Teraz nemajú žiadnu šancu. Teoreticky ani by ju nemali takto, ale ja chcem, aby ste si užili bitku. Neviem to 100%, ale mám taký pocit, že som... dodržal tú hodinu aspoň.
Dúfam, no. A tak ja myslím, že hento tam trvalo tých určite tých, aspoň tu 3 štvrtia tú hodinu to trvalo, podľa mňa. Podľa mňa, hej. Uvidíme. No, ale predovšetkým, keď sa mi podarí to vydať, tak budem veľmi šťastný. Bo toto je sobota, kde sa úplne nudím a vydanie nejakého videa je pre mňa oslobodenie od nudy. No a ja som bol celý deň úplne unudený. A teraz som si pozrel video jedno. Go, obyčajne, no je... no, creeperovinky som si pozeral. Čo nepoznajú, tak to nevadí. To je taká haluzina. To je jedno, proste si to naťukajte, že creeperovinky. A creeperovinky, mám tak, neviem, to je jedno. A úplne som na doma nariehol to, potom som si povedal profesionálov a tak a tak a tak. Nechcem mohu. A proste úplne som bol narehotaný na tom. Pozrite, nemám ani na dostatujúce one. Oh, fuck, why? Ah, no. I'm noob. Som noob. Blížte nepřátelské posily. No, ty hosty sú tam. Here is enemy posilis. Ignore to vážne? Tak poďme. Dúfam, že to zvládnu, chudáci. Úplne všetci idete odtiaľ. Ty kokos. Ja sa ani nedivím. No, prejdite. A tu sú nepriateľe. Ešte títo, ty kokos, to je armáda. Toto všetko. Oh, what's... Aha, to je také. Aha, no, tu mi trošku padá karta. No, ešte jeden. Tak, to je posledný. Tak, mali by sme... Čo najskôr, podľa mňa... ísť sem. A zničí nepriateľských vojska. Oni asi skôr dojdú. Takže to je skôr také nariť. Aj tak sa nedostanem. Čože je úplne, že best for. Ty kokošek, ja sa nemám jak dostať tam. A mám, dobré. Tak poďte sem. Sú nejakí trtoši zase. Mal som ísť tam na tú stranu. Nevadí. Tuto nič není. Tu by som teoreticky mohol. Jasne, počkajte, ja sa dám takto. Pôjdete tam pekne, tak vás netrafili tí idioti, aké sa tam dostanete. Čo pochybujem. Lebo predtým sa ešte musíte stretnúť s týmto hebedom. Prakovníci šlahnutí. Tak mi tých prakovníkov trošku sa posnažím čarčnúť. Dúfam, že sa to podarí. Vy ináč poďte takto. Prebrodíte sa. Hovorím, prebrodíte sa. Nekým tam dojdete, tak to bude asi trošku trvať, no. Fú, není vás veľa. To by stálo za charge. Vy asi nemôžete zrýchliť, čo? Nie. Bože, to bude, ty kokos, kým ja sa tam dostanem. Vetrovať mŕte veľa, kým tam dosiahnem tam tú mega armádu, ináč toto je dobývanie a toto je skôr taká podpora, aby som povedal. Generál, to je asi nejaký slabý generál, lebo ešte nič nemá. A není vás nejak veľa. Koľko? 15? 4! Idú 4 vozy.
Ty kokos, to sú low FPS-ka. Oh my god, to si zo mňa robíš prdel. No ty snad tam nejdeš, one! Pomaly! Čaržni! No ak mi padne veliteľ, tak ma šlahne. No nevadí, ja ich chcem čaržnúť. Pomeň, neser sa s nimi prosím.